Odpúšťam vlastnej matke, aby som vyriešil svoje problémy vo vzťahoch. Matka je obetný baránok. Môžeme na ňu zvaľovať vínu za všetko, čo sme nedostali. V určitej rovine platí, že za všetko, čo je v našom súčasnom vzťahu negatívne, do istej miery obviňujeme matku, pretože nám nedala, čo by nám podľa nášho názoru dať mala. Ochota odpustiť vlastnej matke je ochotou usporiadať súčasný vzťah oveľa lepšie. Dnes sa pozri na to, aký máš vo vzťahu problém. Asi ich dokážeš napísať viac. Urob to teda a vedľa každého problému napíš odpoveď na túto otázku. Čo som matke neodpustil? Do posledného stĺpca si vedľa sťažností na svoju matku ešte zodpovedz nasledujúce otázky. Mal by som to pripočítať na ťarchu sebe? Mal by som to použiť k ukončeniu tohto vzťahu? Pokiaľ znie odpoveď nie, si slobodný. A slobodná je i tvoja matka a tvoj vzťah.